Viděli na Instagramu, možno nie, je to štart po 6 rokoch, vyše 6 rokov. Nebola naštartovaná. Čiže ideme dofúkať pneu, aby sme vôbec mohli skúšať štartnúť. Oj, aké to všetko zastaté. Máme tu tieni. No, čiže aha, ono to na to svetlo divne reaguje. Dobre. No, nemáme tu kabel ani pipku. Ako si nemáme ani sitič. Teda ten na knoflík na sitič. Benzínu nemáme nič. Cipana, tak. A všetko je to zastaté. Karburátor podľa mňa bude treba čistiť. Vidíme, tu nám vytiekol benzín. Ach, isto to bude aj spojke masné všetko. Dobre, teraz idem nájsť niečo, s čím podložím stojan, že som vôbec mohol roztačať babetu a ozvem sa. Prvý problém, ktorý máme, doliel som trošku benzínu, pozrieme sa, ako je ventil povolený, verím, že len povolený. Nič, počkám, kým to vytečie, dám dole nádrž a sa uvidí. Palivový kohútik opravený, vymenil som tesnenie a teraz mám pocit, že akože je zaseknutý plavák, lebo pozrite sa, tečie nám z karburátora. Nič, idem to skúsiť roztočiť, že či to proste sa nerozbehne. Niekedy postačí len to. Aha, už ho zatvorilo. Viete, pobuchal som po ňom trošku a on sa roztriasol a zatvoril prívod. Dobre, ideme skúšať. Tak. Takže pokus číslo 1, štart po 6 rokoch s menším únikom benzínu. Alebo s väčším, ak chcete, to volajte. Nič.
Dobre. Zase sa roztiekol karburátor. Budem ho musieť ísť vyčistiť. Tak počkajte, no máme mám zistenú príčinu, prečo nie, prečo nám tekol benzín, prečo nám nezatváralo vlastne plavák. Niekedy, teda veľké percento je to kvôli tomu, že sa zasekne proste po určitom dlhom čase plavák, lenže teraz to nie je tak, ale je to tým, že nemáme, vidíme ten háčik na držanie plaváku. Ja neviem, jak to je možné, že tam nie je. Ale určite to fungovalo. Možno odpadol, možno benzín rozožral a spadol tu do vaničky, ktorú ešte idem dočistiť. A ja som si ho nevšimol teraz a proste som ho vyhodil tým, že som to čistil. Tak nič, prvé čo vymeníme, vidíme. Nech to zaostri. To je ventil. Otvorené, zatvorené, otvorené, zatvorené, otvorené, ta. No a nevyhadzujem, lebo nikdy neviete, kedy sa vám môže zísť. Niekedy sa vám podarí možno spraviť stenka od drôtiku tu, teda v takom núdzovejšom stave, sa vám podarí spraviť ten háčik, takže ja to nevyhadzujem 100%, len to odkladám, už mám také 4. Podrime sa ešte, kde mám šrubovať, to je, počkajte. Čo všetko máme na tejto tryske? Fuj. Nie, odtočím, musím použiť kliešte, tak. Teraz mala. Tak. Cvaklo to. Super. Pozrieme sa, či vidíme dierku. Nevidíme. By sme mali vidieť svet. Vidíme? Čiže vlastne nič nevidíme cez ňu. Tak vám to ukážeme. Som Marina, ukážem vám to v kliešťoch. Nič nie je vidieť. OK, prefúkol som ju, teraz vezmem ju s kliešťami a si ukážeme vlastne, ako má vyzerať, kde ste, tu ste. Čiže vidíte, vidíme cez ňu. Tak zaostri na to, čo si jak. No, vidíte, je vidieť cez ňu. Čiže tryska je prečistená, nahodíme ju takisto aj veľkú a ideme makať. Dobre, vyčistili sme karburátor, nahodili, opravili, leda bolo ventil, lebo aj tak kusok tečie. Dáme sytič, nemáme tu, používam len šrubovať a ideme na, ešte si dám nižšie, ideme na pokus číslo 2. Nemám tu žiadne normálne naradie. Tak. Uf.
Dobre, je to proste zapečené. Dobre, nevadí. Čiže pokus číslo 2. Tam naznak, dalo sa mi. Áno, bol tam naznak. Už to cinkalo, cipame. Už aj cítim spálený benzín. Super. Naskočila. Yes. Čiže ono to štartlo. Dobre. Neviem, prečo mám tu čierny pas. Dobre, už nie je. Mám nejaké nízke otáčky. Ale to hneď sa čo čudovať. Čiže k nemu trošku pridáme a ideme radši tak vnúť. Pol, jeden, jeden, dva. Radši, že následujeme proces. Takže sme videli, ako štartla. Dúfam, že sa vám to video páčilo a nezabudne hodí odber a like. A ja musím ešte opraviť trošku, teda ju trošku doopravovať, aby vôbec sa dalo na ní jazdiť, lebo nejde dotačok, čiže to bude nejaká elektrická chyba. Keďže som medzičasom dal dole výfuk a robilo to isté, vymenil som. Vedel som, vyčistil som karburátor, benzín uteká pekne,
Bude to sviečka, alebo to Transimo, či jak sa to volá, ale bezkontaktné elektrické zapaľovanie, alebo hocičo iné. Nič, ide sa ďalej makať. Čauko.